Spravili prijímačky na strednú školu. Úspešne sa prebojovali do posledného ročníka. Zvládli nacvičiť program na Stužkovú. A teraz by mali hrať v krátkom filme, lebo niekto vymyslel, že sa triedna kniha má akože unášať a že to treba natočiť. Namiesto ďalšieho zbytočného únosu triednej knihy, ktorý ocenia len samotní študenti a ich rodičia, prichádza jedinečný krátky film, originálny trailer na únos triednej knihy. V tomto jedinečnom únose triednej knihy našťastie neuvidíte týchto 30 narýchlo zobrazených študentov, ktorých si nikto nezapamätá, hoci sa budú snažiť hrať čo najpresvedčivejšie. No neúspešne. Neuvidíte ani takto neuveriteľné akcie a reakcie. Zbytočné scény, ktoré nikam neposúvajú dej a v ktorých chcú študenti ukázať, v čom sú dobrí. Pripravte sa, že neuvidíte zbytočné chôdze po chodbe, nekonečné pozerania sa na triednu knihu, pozerania sa z očí do očí, na seba samých a do kamery. V tomto únose neuvidíte ani ďalšie prvky typické pre únosy triednych kníh, ako napríklad roztrasené zábery, preexponované zábery, podexponované zábery, kompozične zlé zábery, neostré zábery, zle nasvietené scény, zrnité scény, sekavé spomaľovačky, nenápadné pozeranie sa do kamery, prehnané farebné korekcie, nekvalitný záznam. Neuvidíte ani hranie sa na mafiu, či dvojeurové digitálne efekty. Nehrajú. Tento študent, ktorý priveľa pozeral pomádu. Edward z Twilightu. Volejbalista, čo nepozná žiletku. Tento typický stredoškolský študent, ktorý rozbil školský majetok. Táto kniha, ktorú všetci študenti neznášajú. Títo dvaja študenti, ktorí neprišli na natáčanie. A toto nežné, sexy dievča... Tento chlapec. 4. C prináša originálny trailer na... A v podstate len ďalší únos, ktorý budeš musieť vidieť, lebo si ho našiel na bulvárnych stránkach. Titulky? A načo? Aj tak ich nik nečíta.